Dobrý deň, moje meno je Michaela a vítam vás v našej predajni Superdry. Superdry je súčasná módna značka pôvodom z Británie, ktorá kombinuje vplyvy amerického športového vintage oblečenia, japonskom inšpirované ručne kreslené grafiky a britskú eleganciu. Značka je vďaka vysokokvalitným látkam a unikátnym detailom rozpoznateľná na prvý pohľad a je populárna po celom svete. A takto štýlovo môžete vyzerať aj vy. Radi vás privítame v našej predajni, kde vám ochotne poradíme. Tešíme sa na vašu návštevu.